Takisto tu ale bohužiaľ sedia aj ľudia, ktorí zastrašujú ženy cez ich deti. Toto sú moje deti. Moje deti sú pre mňa najviac. A práve preto dnes stojíme pred budovou Národnej rady Slovenskej republiky. Tu za mnou sedia ľudia, ktorí dennodenne rozhodujú o našich životoch. Takisto tu ale bohužiaľ sedia aj ľudia, ktorí pod pojmom novej politickej kultúry, demokracie, liberalizmu, progresivizmu zastrašujú ženy cez ich deti. Pred pár dňami som uverejnila príspevok na facebookovej stránke, kde som vyjadrila nesúhlas s tým, aby asistent poslanca pána Spišiaka z Progresívneho Slovenska, pán Dávid Puchovský, chodil na školy a školil maloleté deti o ideologických a politických témach. Témy ako vojna na Ukrajine, Rusko alebo nebodaj LGBTI nepatria do školských hlavíc. Škola má byť bezpečný priestor pre naše deti.